Mesiac úcty k starším má v meste Svit svoje stále miesto. Radnica každý rok pripraví pre seniorov zaujímavé podujatie. Tentokrát to bol hudobný darček. Prekvapením večera bola známa speváčka, herečka a legenda slovenského kabaretu Maja Velšicová. Na úvod večera, ktorý bol venovaný seniorom, sa prihovoril primátor Rudolf Abraham. Tradične v tomto období robíme takéto podujatia, aj toho roku sme pripravili. Je to také vďačné, jednak si treba pripomenúť, prečo sa pripomína tento mesiac. Ku gratulantom sa pripojili aj deti z materskej školy a základnej umeleckej školy, ktorí seniorom venovali hudobné pásmo. Primátor za zúdov zdal 5 kytíc predstaviteľom spoločenských organizácií pôsobiacich na území mesta. Je to také symbolické, keďže každému staršiemu občanovi nemôžeme dať tak aspoň predstaviteľom jednotlivých spoločenských organizácií. Snahou mesta je, aby seniori prežívali dôstojnú jeseň života. Čo je v silách radnice, to majú k dispozícii. Okrem dvoch denných centier aj bohaté sociálne služby. V podstate okrem domu dôchodcov máme všetko tu. A to myslím, že postačuje našim potrebám. Momentálne sme robili rekonštrukciu v dome opatrovateľskej služby, kde sme dávali nové vysokoučinné kúrenie a aj slnečné kolektory, ktoré by mali znížiť prevádzkové náklady. Ako si užívate jeseň života vy osobne? Som organizovaná vo viacerých organizáciách, takže tak spoločensky by som povedala. Ja mám rada úsmev a takto človek sa snaží riešiť, že sa aby takto sme úsmev lieči. O úsmev sa seniorom postarala známa speváčka a humoristka Maja Velšicová, ktorá do Svitu prišla na pozvanie primátora a seniorom ochotne prezradila svoj recept na šťastný život. V prvom rade nebrať vek na vedomie. Stárnem a to ma bolí, tamto ma bolí a myslieť na to celý deň a robiť sa nešťastným. Každého z nás niečo bolí, ale dá sa to ľahšie prekonať, keď človek na to ani tak nemyslí. Dáma v rokoch, ktorá srší množstvom elánu a humoru, pobavila a rozosmiala celé publikum. Krajší darček mesto seniorom ani nemohlo dať. No to bolo neuveriteľné. Oni nielenže na mňa nezabudli, ale tvárili sa, že sme sa včera videli. A tak spontánne, úžasné publikum, ktoré sa smialo od začiatku do konca, tlieskali a bola radosť sa pozrieť na tie usmiaté tváre. Aj keď ešte vekom nepatríme medzi dôchodcov, ale páčilo sa nám to a sme pokriali na duši. Ja som videla Maju Velšicovú pred 20 rokmi tu bola, si ju pamätám aj s pánom Slivkom. A teraz naozaj ja ho veľmi obdivujem, lebo v takom veku chcela by som aj ja niečo také ešte dosiahnuť ako ona. Veľmi mi to, tak ma ohrialo na duši, bolo to super, krásne, idem si kúpiť jej CDčko. Tak krásne rozosmiala nás všetkých, že som veľmi rada, že som mohla dnes tu byť. Ďakujem aj panu primátorovi, ktorý zorganizoval toto podujatie.